Dobrý deň vám prajem. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní cyklu prednášok pracovníkov Ústavu svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied z literárno-vednej dielne. Našim dnešným prednášajúcim bude pán docent Robert Gafrik, ktorého prednáška má názov Upanišady v premenách času a interpretácii a jej predmetom budú indické filozofické a náboženské spisy, ktoré sú považované za akoby také základné, fundamentálne filozofické texty v Indii. To sú Upanišady. A vlastne tým základným rámcom jeho uvažovania budú rozličné spôsoby, ako bude otázka, ako rozličné spôsoby prenosu, ako rozličná matéria a kanál, ktorým sa tie Upanišady prenášali, ovplyvnili ich interpretáciu. Takisto sa ale zamerá aj na ich súvislosť s rôznymi teóriami jazyka a s ich žánrovo-tematickou klasifikáciou, tá ich osobitosť je pomerne zrejmá. A takisto bude hovoriť aj o problematike prekladania Upanišad do súčasných jazykov a načrie aj do pripravovaného slovenského prekladu týchto textov. Čiže Robert, ďakujem ti ja v mene všetkých, že si sa podujal na túto prednášku. Veľmi sa na ňu tešíme. Tak nech sa páči, dávam ti slovo. Ďakujem, milé kolegyne, milí kolegovia a milí hostia. Ďakujem, že ste prišli sa pozrieť na túto prednášku. Ako viete, v rámci projektu Vega prekladám Upanišady a na základe rozhovorov s niektorými z vás som sa rozhodol, že v rámci tohoto cyklu predstavím tento svoj projekt prekladu Upanišad, to jest ponúknem akýsi úvod k Upanišadám, ale najmä k problematike ich prekladu. Pripravil som si aj prezentáciu. Dúfam, že ju vidíte. Áno, všetko funguje. Mnohí z vás asi poznajú Upanišady, alebo aspoň majú nejakú predstavu o tom, o aké texty ide. No predsa len úvodom sa mi javí potrebné pripomenúť alebo poukázať na niektoré základné veci. Rané Upanišady sa považujú za najstaršie dochované filozofické texty, nielen v Indii, ale v podstate na svete. Predmetom filozofie Upanišad je Brahma, čo môžeme voľne preložiť ako absolútno, z ktorého pochádza všetko stvorenie. Upanišady opisujú jeho vlastnosti, ako aj jeho vzťah k hmotnému stvoreniu a k živým bytostiam. Upanišady sú v Indii predmetom intenzívneho štúdia už po 1000 rokov. Dodnes tvoria významné referenčné texty rôznych duchovných tradícií, ale analyzujú a interpretujú sa aj v akademickom prostredí. Hoci vznikli v dávnej minulosti, myšlienky, ktoré sa v nich nachádzajú, nie sú nutne vzdialené ani súčasnému človeku. Tieto texty sa tešia záujmu nielen v Indii, ale v súčasnosti aj po celom svete. Dodnes sú živou súčasťou nielen indického, ale možno povedať, že aj svetového myslenia a spirituality. Upanišady sú vo všeobecnosti vysoko cenené. To sa ale týka relatívne malého počtu týchto textov, ktoré majú naozaj jedinečné postavenie v indickej kultúre myslení. No stovky Upanišadových textov sa považujú za neskôršie a už sa v nich nenachádza to, za čo si obdiv vyslúžili najstaršie texty. V súčasnosti má existovať asi 300 Upanišad. Medzi nimi sa nachádza napríklad aj Upanišad zvaná Alopanišad, ktorá oslavuje Aláha a pochádza niekedy zo 16. storočia. Populárny je zoznam 108 Upanišad. Za hlavné Upanišady sa považuje najmä 10 Upanišad. Iša, Kena, Kata, Prašna, Mundaka, Mandukya, Taittiriya, Aitareya, Chandogya, Brihadaranyaka. Medzi ďalšie dôležité texty sa napríklad podľa významného indického filozofa 20. storočia Sarvepali Radhakrishnana radia
Švetašvatara, Kaušitaki, Brahmana, Maitri, Subala, Džabala, Aingala, Kaivalya a Vajrasučika. Upanishady neexistujú len ako samostatné texty, ale sú priradené k jednej z véd. Špecifické poznanie, ktorého význam je predmetom rôznych interpretácií, dostalo v starovekej Indii označenie véda. Toto sanskritské slovo znamená poznanie. V slovenčine ako indoeurópskom jazyku sa nám toto slovo zachovalo s podobným významom veda. Védy sa delia na samhity, to sú vlastne doslovne zbierky mantia, čo sú zväčša chválospevy na rôznych bohov, brahmany, ktoré opisujú, akým spôsobom sa majú vykonávať vedské obrady, vlastne aj používať tieto mantry, a raniaky, ktoré obsahujú symbolickú interpretáciu vedských mantier, a štvrtou časťou sú upanishady. Najstaršie upanishady sú zároveň súčasťou brahman a raniak a v prípade išopanishady dokonca aj samhity. Priradenie týchto 10 najdôležitejších upanishadov, o ktorých som hovoril, k jednotlivým vedám, je nasledovné. K Rigvede patrí Aitareya, k bielej Jadžurvede Iša a brat Aranyaka, k čiernej Jadžurvede Kata a Taitiriya, Samavede Kena a Chandogya, Atharvavede Prashna, Mundaka a Manduki. Mnohé neskoršie upanishady sú priradené práve k Atharvavede, k poslednej vede. Prirodzene sa natíska otázka, kedy upanishady vznikli. No neexistuje na ňu nejaká jednoznačná odpoveď. Samotné texty priamo nehovoria, kedy vznikli. Nedajú sa ani datovať na základe vonkajšieho referenčného bodu, akým je napríklad historická udalosť či osobnosť s nepochybným datovaním. Badatelia sa preto spoliehajú na indície, ktoré nachádzajú v samotných upanishadách a na základe predpokladaného vývinu staroindického myslenia a textov. Samozrejme, takýto spôsob datovania je veľmi špekulatívny a vychádza zo série predpokladov, ktoré sú spochybniteľné. Ľudské myslenie sa nevyvíja rovnomerne a lineárnym spôsobom. Existuje aj pokus identifikovať rôzne textové vrstvy z rôznych časových období v každej upanishade systematickou analýzou metier, typov efonických kombinácií hlasov, jazykových foriem a vnútornej súdržnosti každého textu. Určite aj v prípade tejto metódy môžeme pochybovať, či sa takýto lineárny vývin môže aplikovať na metriku a ďalšie analyzované javy. Ako si kotvou v datovaní upanishad je pôsobenie Gautamu Budhu. Od datovania jeho smrti sa odvíja aj datovanie niektorých upanishad. Niektorí súčasní badatelia veria, že Budha žil niekedy v rokoch 563 až 483 pred našim letopočtom, zatiaľ čo iní sa prikláňajú k rokom 480 až 400 pred našim letopočtom. Za predbuddhistické považujú Brihadaranyaka Upanishad a Chandogya Upanishad, pričom ich datujú do 7. až 6. storočia pred našim letopočtom, niektorí až dokonca do 8. storočia pred našim letopočtom. Za pravdepodobne predbuddhistické považujú aj Taittiriya Upanishad, Aitareya Upanishad a Kaušitaki Upanishad a kladú ich do 6. až 5. storočia pred našim letopočtom. Kata Upanishad, Iša Upanishad, Švetashvatara Upanishad a Mundaka Upanishad vznikli podľa nich ešte v storočiach pred našim letopočtom. Prashna Upanishad a Mandukya Upanishad považujú za relatívne neskore a datujú ich vznik na začiatok letopočtu. Védy sa tradovali a čiastočne sa stále tradujú ústnym podaním z učiteľa na žiaka. Samotné védy sa nezmieňujú o existencii písma. Okrem toho aj v obdobiach, kedy sa písmo používalo, vedy sa tradovali ústne. Tento orálny prenos podliehal prísnym pravidlám. Načúvanie vedským textom bolo dovolené len brahmanom, čo sú kňazi intelektuáli, kšatriom, čo sú vladári, bojovníci, môžeme povedať, a vajšiom, obchodníci. Šudrovia, to je ľudia vykonávajúci všelijaké pomocné práce, nemali dovolené počuť zvuk vedských mantier. Pre nich bol učený iný druh textov, tzv. Purány a itihásy, to je texty ako Mahabharata. Nositeľmi tradície boli brahmanovia.
Napriek tomu, že sa védy odovzdávali ústne, zachovali sa po 1000 rokov v nezmenenej podobe. To je možno len vďaka dvomyselným technikám memorizácia a recitácie, ktoré znemožnili akúkoľvek chybu alebo zmenu, čiže doplnenie alebo odstránenie nejakej časti textu. Memorizácia týchto textov si vyžadovala veľa času a námahy. Zvykne sa hovoriť, že takéto štúdium jednej vedy trvá 12 rokov. Existuje 11 spôsobov pátha recitácie rigvedy. Samhita pátha je nepretržitou recitáciou slov viazaných fonetickými pravidlami ľubozvučnosti. Padapátha je recitácia s vedomou pauzou po každom slove a po akomkoľvek gramatickom kóde vloženom do textu. Táto metóda rozkladá ľubozvučné spojenia a obnovuje pôvodnú podobu slov. Kramapátha je recitáciou, pri ktorej sa slova spárajú v určitom poradí. Tu si ukážeme takýto príklad jednej rigvedskej mantry. V tej forme recitácie Samhita Pátha. Antaštarati ročanasya pránat apanáti vyaknem mahišo divam. A tu vidíme, ako vyzerá tá kramapáta, jedna z tých kramapát, ktorá sa nazýva šika. Takže vlastne to išlo takto, že slovo jedna, slovo dva, slovo dva, slovo jedna, slovo dva, slovo dva, slovo tri, slovo dva, slovo tri, slovo tri, slovo dva, slovo dva, slovo tri, slovo štyri a tak ďalej. Takže to znamená, že keď sa oni ten text učili, tak sa ho nenaučili vlastne v podobe tých Samhita Pátha, ale v niekoľkých spôsoboch tým, ako sa vlastne tie jednotlivé slova poprehadzovali. A tá Kramapáta vlastne znela tak, alebo znie ešte dodnes. Antaščarati, čarati, antar, antaščarati, čarati, ročana, antar, iti, anta, tam je vložené to gramatické vysvetlenie nejaké. Čarati, ročana, ročana, čarati, ročana, sa, ročana, sa, asia, ročana, sa, pránat a tak ďalej. Vedy sú rozsiahly korpus, len samotná Rigveda Samhita obsahuje viac než 1000 chválospevov pozostávajúcich z vyše 10 000 mantier. V otázke vzniku ved existuje rozpor medzi veľkou časťou indológov, ktorí tvrdia, že vedy vznikli ústne bez pomoci písma, a špecialistami na ústnu slovesnosť. Walter Ong považoval za neriešiteľnú otázku, či uvedené techniky recitácie boli použité už predtým, než vznikli jednotlivé chválospevy, a nevie si predstaviť vznik celej ich zbierky v nezmenenej podobe bez pomoci písma. Preto si myslel, že vedy nemohli vzniknúť v zachovanom znení. Ani Jack Goody sa nestotožnil s tvrdením, že ústne vytvorený text sa môže tradovať v nezmenenej podobe. To by šlo proti záverom štúdia ústneho prenosu, čo je len naratívnych diel, nie to diel, ktoré majú filozofický charakter. Vedy sú pre ňo texty, ktoré vznikli nejakým spôsobom pomocou písma, ale boli tradované ústmi. Indologický výskum jednoznačne označil tvrdenia Onga a Goodyho nielen za nezodpovedajúce stavu bádania o indickej oralite, ale dokonca za omylné. Táto debata otvorila otázku racionality orálnych kultúr. Ong a Goody totiž tvrdili, že racionalita, teda rozvoj vedy, filozofia, interpretácia, umenia, sa začína vyvíjať až spolu s písmom. Vedy a iné diela staroindickej literatúry podľa indológov jednoznačne dokazujú, že to tak nie je a racionalita sa môže vyvinúť aj v kultúre bez písma. Upanishady, ako ich poznáme dnes, nie sú spojené so žiadnou technikou recitácie, ako v prípade Rigveda Samhity. Chirografické praktiky zaznamenávania Upanishad sú ale nepochybne známe už okolo 6. storočia. Shankara, ktorý pôsobil asi v 7. storočí a ktorého komentáre predstavujú najstaršiu dochovanú exegézu Upanishad, sa odvoláva viackrát na predchádzajúce komentáre. Z toho možno jednoznačne usúdiť, že Upanishady sa prenášali v rukopisnej forme z komentára. Existencia samotných komentárov predstavuje výrazný zlom v interpretácii Upanishad. Sanskrtskí učenci vyvinuli štýl komentovania,
ktorý okrem doplňujúcich informácií týkajúcich sa napríklad štruktúry textu a argumentov spočíval vo vysvetľovaní takmer každého slova komentovaného textu. Chirografické praktiky tak neumožnilo len fixáciu znenia Upanishad, ale aj širokú diskusiu o ich interpretácii. Od 7. storočia môžeme pozorovať vznik niekoľkých interpretačných škôl, hoci vieme, že rôzne interpretácie Upanishad existovali už dávno predtým. Indická tradícia pri interpretácii ved a Upanishad dôsledne uplatňuje princíp ekavakyaty, to jest jednoty významu textu. Tento princíp je evidentný už v Brahma sútrach, ktoré sú zbierkou krátkých výrokov zameraných na určité problematické časti Upanishad. Datujú sa najneskôr do 5. storočia nášho letopočtu, ale niektoré časti sú bola badateľov oveľa starší. Tento princíp nachádzame už aj v Jaiminiho Mimamsa sútrach, datovaných najneskôr do 2. storočia pred našim letopočtom, ktoré obsahujú pravidlá pre interpretáciu ved, ako aj filozofiu vykonávania vedských obradov. Podľa tejto teórie tvoria Vedy a Upanishady jeden celok a preto je nemožné, aby v ňom existovali protirečenia. Úlohou interpretátora je vysvetliť nejednoznačné miesto. No zatiaľ, čo indická tradícia akceptuje ich viac významovosť, nesúhlasí s tvrdením, že Upanishady sú nejasné alebo že obsahujú protirečivé výroky. Táto stratégia umožnila vytvoriť filozofické systémy, ktoré na základe tých istých textov dochádzajú protichodným záverom. Zatiaľ, čo monista Shankara postuloval len existenciu Brahma a všetku pluralitu videl ako nevedomosť, zástanca dualizmu, Madhva, asi z 13. storočia, považoval rozdiely medzi Brahma stvorením a živými bytostiami za absolútne. Zároveň existujú viaceré interpretačné školy, ktoré uznávajú súčasne rozdiel a totožnosť medzi Brahma a individuálnou živou bytosťou. Existencia rôznych interpretácií otvára otázku, ako sa tieto texty chápali pred obdobím týchto komentárov. Jednotlivé interpretačné školy samozrejme tvrdia, že ich interpretácia odhaľuje pôvodný význam. Otázka pôvodného významu Upanishad sa stala kľúčovou aj pre indologický výskum. Pri jej riešení využíva nástroje historicko-kritickej metódy, ktorá sa vyvinula v rámci kritiky biblických a antických textov. Tento výskum sa usiluje nielen o odhalenie pôvodného významu textov, ale aj sa usiluje ich datovať, analyzovať ich súčasnú podobu z textovo-kritického hľadiska a určiť ich miesto vo vývine vedskej literatúry. Zmena prenosu Upanishad z ústnej a rukopisnej podoby na typografickú, ku ktorej dochádza od 19. storočia, prispela k bezprecedentnému prístupu k týmto textom. Texty, ktoré boli pôvodne šírené v úzkom vzťahu medzi učiteľom a žiakom a vyžadovali určité vzdelanostné a osobnostné predpoklady aj v prípade rukopisného prenosu, sa postupne stali dostupné každému. Prostredníctvom prekladu sa šíria aj mimo akýkoľvek kontext. V dnešnej dobe sú dokonca vnímané ako akési kultúrne dedičstvo celého ľudstva. Vďaka šíreniu v tlačenej či v posledných 10 rokoch v digitálnej podobe stali sa inšpiráciou pre mnohé spiritualistické, mystické či new age-ové interpretácie, ktoré rezignujú na dôkladné poznanie jazyka a ich filozoficko-kultúrneho kontextu. Moderné technológie v súčasnosti umožňujú okamžitý prístup k týmto textom v rôznych jazykoch. Na internete sa dokonca dá vypočuť aj recitácia Upanishad v sanskrite. Táto mediálna transformácia prenosu Upanishad zo zvukovej podoby do písanej, spísanej do tlačenej a stlačenej do digitálnej má nepochybne vplyv na ich interpretáciu. V súčasnosti máme dočinenia s rôznymi, nezávisle na sebe existujúcimi, ale v určitých momentoch aj navzájom sa prelínajúcimi spôsobmi prenosu a interpretácie týchto textov. To prirodzene otvára otázku, ako k ním pristupovať.
vedy vrátane Upanishad mohli vzniknúť ako akýsi druh literatúry. Védski básnici sa nazývali kavi, čo je aj v mnohých súčasných indických jazykoch pomenovanie pre básnik. No vedy sa tradične nechápu ako literárne texty. Pojem literatúry, kávia, ktorý sa v Indii vyvinul minimálne v posledných 2000 ročiach, dával dôraz na prežívanie emócií. Vedy a Upanishady majú iný význam a zmysel. Sú prostriedkom poznania pramána a nie estetického zážitku, rasa, ktorá je cieľom literatúry. Na vyjadrenie myšlienok Upanishady často využívajú dialógy, príbehy, prirovnania a metafóry. Pracujú s rôznymi symbolmi a ich jazyk možno interpretovať ako nejednoznačný. To ich prirodzene približuje modernému európskemu pojmu literatúry. Prijatie týchto textov v Európe bolo od začiatku problematické. Napriek entuziazmu Artura Schopenhauera a niektorých ďalších intelektuálov Upanishady nemali v európskej kultúre dosah, ktorý od nich očakávali. Artur Schopenhauer sa vyznal zo svojho obdivu k Duperonovmu prekladu pod skomoleným perským názvom Upanishad týmito slovami. Ako Upanishad dýcha skrz naskrz svätým duchom Véd. Ako bude týmto duchom hlboko uchvatený ten, kto sa usilovným čítaním oboznámi s perštinou, latinštinou tejto neporovnateľnej knihy. Ako je každý riadok naplnený trvácim a istotným významom, s ktorým sa dá skrz, to, s ktorým sa dá naskrz súhlas. A na každej stránke sa stretávame s hlbokými pôvodnými myšlienkami, zatiaľ čo nad celým sa vznáša svätá vážnosť. Je to najprínosnejšie a najpoznášajúcejšie čítanie, aké je na svete možné, s výnimkou pôvodného textu. Bolo útechou mojho života a bude mi útechou smrti. Problematickej recepcii Upanishad nepochybne prispeli aj samotní indológovia svojim hodnotením týchto textov ako literárnych textov. Ako istého hovorcu tohto prístupu k Upanishadám, ktorý častočne pretrváva dodnes, môžeme považovať jedného z najvýznamnejších nemeckých indológov druhej polovice 19. storočia a prvých dvoch desaťročiach 20. storočia, Hermana Oldenberga. Oldenberg o Upanishadách hovorí ako o literárnych textoch a analyzuje v nich niekoľko poetických postupov. No hoci v nich nachádza tu a tam hlbokú myšlienku, boli pre ňo výtvorom predhistorickej primitívnej fantázie, plné bizarnosti a rozporov. Upanishady sú pre ňo, a toto sú teda už jeho slova, zmes neumeleckosti a umenia, bezmocného koktania a geniálnej inšpirácie. Vo svojej analýze jažňavalkových dialogov v Brihadaranyaka Upanishade dochádza k tomuto záveru. To, že pôsobenie tejto výstavby, ako aj celkovo štýlu Upanishad na nás, sa musí odlišovať od pôsobenia na starovekých poslucháčov, je samozrejmé. Nám sa zdá všetko, čo naplňa predošlé odseky diskutovaného dialogu a čo prechádza aj do jeho hlavných partií ako sypký priesok, ako prázdne slova. Nevyhnutne v nás vystáva pocit, ktorý dobre pozná každý čitateľ Upanishad. Ťažké narušenie veľkých dojmov hromadov absurdností. Nemôžeme však, myslím, pochybovať o tom, že Indovi sa aj takéto fantasmagórie javia ako významné a pôsobivé, keď sa objavia pred jeho ľahko ovplyvniteľnou mysľou. Začiatkom 20. storočia ich poetickú hodnotu rozpoznal indický básnik, filozof a mystik Sri Aurobindo, ktorý sa sám intenzívne zaoberal štúdiom Upanishad. Jeho slová sú v príkrom kontraste s hodnotením ich literárnej kvality dobovými európskymi indológmi. Aurobindo hovorí, štýl, v ktorom sú vytvorené, je úžasne vážny, prenikavý a mohutný, zaliatý zvláštnym svetlom akoby z iného sveta. Ich rytmy sú neprekonateľné pre svoju nezmernú hĺbku zvuku a valia sa ako more velebných ozvien, ktoré za sebou zanechávajú. V literatúre sa iba tu filozofia a poézia stretli v najvyššom bode
a spojili svoje bytie v súzvuku dokonalej lásky a porozumenia. Upanišady sú, ako poézia, najväčším výtvorom tvorivej sily a harmonickej krásy. Ako filozofia nesú váhu 3000 ročí myslenia a môžu vystačiť na rovnaké obdobie budúceho premýšľania. Európska recepcia Upanišad ako literárnych textov až do druhej polovice 20. storočia oscilovala medzi pohrdavým odsúdením a záujmom mojich myšlienky. V druhej polovici 20. storočia sa literárno-vedné poznámky západných indológov o Upanišadách do veľkej miery obmedzili na ich historický význam, ale možno nájsť aj pokusy uchopiť ich ako literárne texty. V 21. storočí sa o nich začína vo zvýšenej miere hovoriť v kontexte svetovej literatúry. Dánsky teoretik svetovej literatúry Mads Rosendahl Thomsen hovorí, že Upanišady majú vo svetovej literatúre, citujem, významnú prítomnosť odôvodnenú svojim obrovským kultúrnym významom. Ale tiež ako prístupné texty, ktoré sa týkajú rovnako filozofie a náboženstva, ako aj literatúry. Život, smrť, viera a povaha vesmíru sú jadrom týchto diel, ktoré umožňujú ich čítanie v inom kontexte alebo čítanie napriek strate kontextu. Koniec citátu. Podobne o Upanišadách premýšľa indológ Stephen Lindquist, pričom sa usiluje zhodnotiť ich historický význam. Takto sa vyjadril v knihe A Companion to World Literature. Hovorí, v kontexte svetovej literatúry sa však Upanišady môžu, aspoň z počiatku, javiť ako menej vhodné. Odliadnúc od skutočnosti, že takéto označenia často nesú v sebe predpojaté predstavy o etnickom pôvode alebo modernom chápaní moderného štátu, sú Upanišady ako literatúra, jednotlivo aj kolektívne ako žáner, skôr amalgánov ako jednotu. To neznamená, že v Upanišadách neexistujú určité štylistické, jazykové a najmä tematické spojitosti, ktoré by dávali širšie žánrové kontúry. Znamená to však, že neexistuje jednotný štýl, charakter, autor, téma alebo narratív, ktorý by sa akúkoľvek jednotlivý text, nie to žáner, držal. Ide skôr o sériu navzájom sa prekrývajúcich zamyslení o podstate vesmíru a úlohe človeka v ňom mimo neho. To je transcendencia alebo oslobodenie. A najmä rôzne koncepčné stratégie, prostredníctvom ktorých je možné tieto veci preskúmať a považovať ich za voľne chápaný žáner. Ak pojem svetová literatúra primárne označuje typ literárnej produkcie, ktorá je formou i obsahom novátorská, ktorá je vplyvná a významná, či už literárne, spoločenské alebo náboženské, potom o Upanišadách určite možno hovoriť ako o jednom z významných príspevkov tohto starovekého subkontinentu. Upanišady sú väčšine čitateľov prístupné prostredníctvom prekladu. Rakúsky indológ Walter Slaje v poznámke k svojmu prekladu z roku 2009 konštatuje, že Upanišady možno prekladať len tak, že buď príjmeme jednu z dostupných tradičných indických interpretácií, alebo postupujeme na základe historicko-filologickej metódy, ktorú nazýva jedinou vedeckou metódou. Táto metóda, hovorí Slaje, spočíva v rozlišovaní textových vrstiev a v približovaní sa k zisteniu pôvodne zamýšľaného významu. Takýmto vedeckým prekladom nie je len jeho preklad, ale v anglofónnom akademickom prostredí aj preklad amerického indológa ceylonského pôvodu Patrika Olivela z roku 1998. Tento preklad dovršuje viac než storočné indologické historicko-filologické analýzy. Indologická historicko-filologická interpretácia Upanišad alebo vo všeobecnosti staroindických textov sa vyhraňuje práve voči tradičným indickým interpretáciám. Tie pokladá za nevedecké, či dokonca za pomýlené. Príkladom takého pohrdania tradičnými interpretáciami je práve spomínaný Slaje. O nemeckom preklade Paula Deussena z roku 1897 hovorí, citát, že je poplatný Schopenhauerovmu entuziasmu a predvedeckej a historickej exegéze Šankaru.
chýba mu akékoľvek povedomie o tom, že to, čo svojou publikáciou vyslal ako upanišadovské myšlienky do sveta vzdelanej spoločnosti a vedy, odrážalo v skutočnosti len exegetickú svojvôľu jedného jediného stredovekého komentátora. Koniec citátu. Olivel a Slaje nepripisujú tradičným komentátorom nejakú hodnotu. Všetko sú to pre nich tieto komentáre predpojaté doktrinárne interpretácie. Ich jediná hodnota spočíva v tom, že zachovali relatívne verne zdrojové texty. Upanišady samotné sú, nie sú pre nich filozofické texty, ale ako hovorí Slaje, vytvorí magického či detského myslenia, kňazov, teológov, obdarených fantáziou. V ostatných rokoch indologickú, historickú, filologickú metódu podrobili kritike dvaja badatelia, Vishwa Adluri a Joydeep Bakchi. Argumentujú, že nemecká indológia, ktorá sa tak vehementne chopila historicko-filologickej metódy, sa zrodila na križovatke romantiky, protestantskej biblickej kritiky, vrátane pridruženého historizmu a tzv. Vedeckej ideológie, Wissenschafts ideológii 19. storočia. Tvrdia, že táto metóda je výtvorom novoprotestantizmu, že jej chýba filozofická reflexia a celkovo nie je vhodnou metódou indologického výskumu. Z indológie robí podľa nich nedomyslenú teológiu, spočívajúcu na nedonosenom pozitivizme. Vychádzajú z pozícií filozofickej hermeneutiky, ako ju formuloval Hans-Georg Gadamer. Zároveň hovoria, citujem, že abstraktný kontrast medzi tradíciou a rozumom je falošným kontrastom. Nielen preto, že existuje prvok tradície, ktorý je racionálny a hoden uchovania, ale aj preto, že sme stále súčasťou nejakej tradície, hoci si môžeme myslieť tak, ako si mysleli nemeckí indológovia, že stoja úplne na strane abstraktného a historického rozumu. Koniec citátu. Zatiaľ, čo prvé generácie indológov ešte bojovali o autoritu nad týmito textami s indickými tradičnými učencami, v prvej polovici 20. storočia nastal výrazný posun a indológovia sa stali v akademickom diskurze epistemickými autoritami. Kritiku historickej filologickej metódy preto treba vidieť aj v kontexte ďalšej, stále silnejúcej zmeny epistemologickej paradigmy od 80. rokov 20. storočia. V súvislosti s ňou významnou bola najmä dôrazná kritika orientalizmu, iniciovaná Edwardom Sideom. Side argumentoval, že diskurs orientalistov predstavoval druh poznania, ktoré sa vidí ako nadradené poznaniu, aké majú tzv. Orientálne národy o sebe. O tom, že orientalizmus nie je len fenoménom 18. a 19. storočia, svedčia aj živé diskusie o tejto problematike na rôznych fórach súčasnosti. Adluri a Bakchi poukazujú na to, že paradigmou historicko-kritického prístupu je hermeneutika podozrenia. Tá vychádza z predpokladu, že skúmaný predmet nemôžeme prijať tak, ako sa nám predstavuje. Preto sa musí jeho obsah negovať, aby nám vyjavil niečo, čo si nie sme vedomí. Historicko-kritická metóda vychádza teda z predpokladu, podľa nich, že tradícia je produktom tzv. Falošného vedomia. To jest, že tradícia je fundamentálne chybná. Adluri a Bakchi v tejto súvislosti tvrdia, že, citujem, je upodozrievaná nielen z toho, že spravila chybu, ale že ona samotná je chybou. Hermeneutika podozrenia je nepochybne oprávnená, ak existuje dôvod domnievať sa, že sme klamaní. Adluri a Bakchi tvrdia, že v prípade indickej tradície jediným dôvodom na aplikáciu hermeneutiky podozrenia bolo, že texty hlásajú falošné učenie a sú brahmánským, to jest kňažským výtvorom. Oba tieto dôvody považujú za teologické predpoklady,
vznesené z perspektívy protestantskej kritiky náboženstva. Preto dochádzajú k záveru, že, citujem, len s príchodom historicko-kritickej metódy bolo možné dať bokom teologický a soteriologický význam týchto textov. Nie ukázaním, že sú chybné, ale tým, že dávajú bokom samotnú túto otázku ako irelevantnú v dôsledku luteránskej rovnice medzi vierou a spásou. Koniec citátu. Nemecký indológ 19. storočia Otto von Böttling, tvorca gigantického, dodnes používaného a vysoko oceňovaného tzv. Petrohradského sanskrtského slovníka, tak píše v úvode k svojmu prekladu Čandogya Upanishady, že jeho preklad je čisto filologická práca, ktorá neberie a nemôže brať ohľad na vedantský výklad Šankaráčariu, lebo tá dáva Upanishade falošný ráz. Šankara je nepochybne jedným z najvýznamnejších osobností indickej filozofie. Jeho dielo hlboko poznačilo jej ďalší vývin. Učenie, ktoré hlásal, možno veľmi zjednodušene, shrnúť nasledovne. Existuje len jedna skutočnosť, Brahma. Všetko ostatné, vrátane celého vesmíru a totality živých bytostí, ktoré ho obývajú, je len zdanie, ku ktorému dochádza z nevedomosti. Nevedomosť je pripisovanie toho, čo nie je skutočné, tomu, čo je skutočné. S týmto náhľadom vysvetľuje Upanishady, pričom apeluje na všeľudskú skúsenosť a argumentačne sa vyrovnáva s dobovými filozofickými systémami. Böttling však netvrdí len to, že Šankarová filozofia mala falošný ráz, ale aj to, že Šankara nemal dostatočné znalosti vedského sanskrtu. Podobne Wilhelm Rau v štúdii z roku 1960 v tejto súvislosti tvrdí, že Šankara nemohol študovať vedy a Upanishady tradičným spôsobom. Podľa neho mal Šankara k dispozícii len rôzne verzie textov, ktoré čítal, zatiaľ čo starovek ich poznal z pamäti. Rau spochybňuje Šankarovo tvrdenie o existencii učiteľskej postupnosti Guru Parampara. Aby bol Šankara predstaviteľom takejto postupnosti, bol by Rau možno pripravený prijať jeho vysvetlenia, ale takto je podľa neho Šankara v podobnej hermeneutickej situácii ako súčasný indológovia. Rau hovorí, bez učiteľa a bez dostatočných znalostí vedského jazyka postupoval ako vzdelanec pracujúci s knihami. Staršie komentáre cituje len poetický. Jeho duchovnými zbraňami boli filológia a filozofia, pričom mu tá druhá viac škodila, než pomáhala. Jeho nedokonalé filologické remeslo spôsobilo omily a nejasnosti len v jednotlivostiach, ale jeho filozofia ho hnala do klietky predpojatých názorov a nutila ho odvodiť svoje články viery z textov, ktoré pri najlepšom obsahujú semienka nejakého systému, ktorý mal doviesť k úplnosti až tento neskôr narodený. Vo svetle povedaného možno chápať aj Olivelové slova v úvode k jeho prekladu. V tomto úvode sa vyhýbam tomu, aby som hovoril o filozofii Upanishad, čo je bežnou súčasťou úvodov ich prekladov. Tieto dokumenty boli vytvorené v priebehu niekoľkých storočí a na rôznych miestach. Je zbytočné pokúšať sa objaviť v nich jedno učenie alebo filozofiu. Rôzni teológovia, filozofi a zbožní čitatelia po stáročiach Indii a za jej hranicami v nich objavili rôzne pravdy a filozofie. To je nakoniec spoločný osud všetkých písem vo všetkých náboženstvách. Aj do budúcnosti je to niečo, čo je prenechané čitateľom samotným a rozumný prekladateľ sa pokusí ustúpiť bokom a nestať im v ceste. No, napriek tomu, ako veľkoryso a všeobsahlo znejú Olivelové slova, objektívny, explicitne alebo implicitne filozofický nepredpojatý preklad, odkrývajúci pôvodný význam Upanishad, ako sa domnieva on aj slaje, nie je možný. O tom svedčí to, čo v 21. storočí vieme o interpretácii a preklade textov. Každý preklad je viac menej interpretáciou, či už vedomou alebo nevedomou. Ukazujú to nám nepochybne aj indické interpretácie. Tie nevznikali po tisícročia len preto,
že ich zástancovia boli hlúpi či nedostatočne osvietení, lebo nemali k dispozícii správnu vedeckú metódu. Historicko-filologickú metódu videl kriticky aj indolog a znalec Šankarovho diela Wilhelm Halbfass. Tak ako Adlúri a Bakči, aj on vo svojom prístupe k staroindickým textom vychádzal z pozícií Gadamerovej hermeneutiky. Halbfass hovorí, smelý historicko-filologický projekt rozumieť starým textom z nich samých, ako aj z ich vlastnej doby a im predchádzajúcich udalostí, je sám o sebe pochybný, abstraktný a nakoniec aj utopický. V zásade sa nikdy úplne nevyhneme chápaniu toho, čo bolo skôr prostredníctvom toho, čo bolo neskôr. To, že toto bolo v Indii povýšené na hermeneutický princíp, to je, že sa v tom najstaršom nenachádzajú len zárodky, ale živé a obsiahlé prejavenie sa tej istej pravdy nám môže byť v skutočnosti cudzí. Tento pohľad sa určite nehodí na to, aby poslúžil ako premisla filologického skúmania. Jednako, vedomí si svojej lokality a vzhľadom na očividnú kultúrnu podmienenosť našich západných pozitivisticko-filologických metód, môžeme čeliť tomuto odlišnému prístupu k starým textom s určitou mierou otvorenosti či dokonca s určitým rešpektom. Americký expert na indickú filozofiu Stephen Phillips kritizuje Olivelov preklad za to, že úplne bezdôvodne ignoruje tradičné interpretácie Upanishad. Nehodnotí, či je Olivelov preklad správny vo vzťahu k dobe, to je vo vzťahu k obdobiu spred viac než 2000 rokov, a teda dávno pred tradičnými komentármi, ale to, že zamlčuje scholastické spory, ktoré sa o ich význam viedli. Kritizuje niekoľko miest v preklade. Jedným z nich je aj preklad slávneho výroku Tatvamasi, nachádzajúceho sa v Čandogyo Upanishade. Tat znamená to, tvam ty, a asi je sloveso byť v druhej osobe jednotného čísla, teda si. To si ty. Namiesto tradičného prekladu to si ty, Patrick Olivel ho prekladá ako a takto si ty, and that's how you are, čím nasleduje preklad svojho amerického kolegu Joela Brarettona, ktorý predstavil štúdii v roku 1986. Takým spôsobom si ty, in that way you are. Phillips hovorí, to, či je takýto výklad správny alebo nie, z hľadiska toho, ako ho pôvodne chápal ten, kto ho vyslovil a počul, je takmer irrelevantné v porovnaní s potrebou vedieť, ako ho chápali a chápu doslovne tisícky vedantistov a neovedantistov. A pre vysvetlenie vedantista je študent Upanishad. Okrem triviálneho konštatovania, že v európskych jazykoch nemožno nájsť ekvivalenty kľúčových sanskrtských pojmov, ako sú Brahma, Atma, Prána, Deva a tak ďalej. Pozrime sa teraz na niekoľko príkladov, ktoré ukazujú, s akými problémami sa pri preklade týchto textov možno stretnúť, ale aj na odlišnosti medzi interpretáciami moderných filológov a tradičných komentátorov. Tu som si pripravil teda príklad, ide o jednu začiatok, vlastne prvú a druhú mantru Keno Panishady. V sanskrite znie Om Keneshi tam patati prešitam mana kena prana pratama vajti yuktaha Keneshi tam váčam mam vadanti čakšu šrotram ka udevo yunakti. Preklad, ktorý tu som uviedol, je podľa Šankaru a znie tak. Om. Žiak sa opýtal, kto nabáda mysel letiacu k svojmu cieľu? Kto velí dychu, ktorý sa hýbe ako prvý? Kto nabáda túto reč, ktorú ľudia rozprávajú? Ktorý Boh velí zraku a sluchu? Text v ranatých zátvorkách nie je súčasťou Upanishady. Tieto prehovory tak identifikuje Šankara.
A nasleduje odpoveď. Šrotrasya šrotram manasoho mano yadváčoho váčam sa uprahnasya prána. Čakšušaš čakšur atimučia dhíra pretasima lokát amrtá bhavanti. Preklad? Učiteľ odpovedal. Keďže on je sluchom sluchu, myslou mysle, rečou reči, dýchom dýchu, zrakom zraku, múdri ľudia, ktorí ho takto poznajú, oslobodia sa od zmyslov, zdajú sa tohto sveta a stanú sa nesmrteľnými. Znova, text zátvorka v tých obyčajných som doplnil podľa Šankarovho komentára. Pozrime sa, ako tento text preložil Olivel a jeho nasleduje aj Slej, ale dal som tu len príklad Olivela. Takže v slovenskom preklade. To, čo je sluchom za sluchom, myslením za myslením, rečou za rečou, zrakom za zrakom, je tiež dýchaním za dýchaním. Úplne oslobodení od nich, múdri sa stanú nesmrteľnými, keď odídu z tohto sveta. Určite sa nemôžeme analýze týchto mantier venovať podrobne. Podrobnejšia analýza by si pravdepodobne vyžadala ďalšiu prednášku. Nemôžeme sa teda zamerať na filozofické vysvetlenie týchto mantier. Zameriam sa len na určité jazykové otázky. A v podstate aj to len na prvý riadok druhej mantry. V slajde, v tomto predchádzajúcom, ako vidíte, som vyznačil hrubým dve slova, jad a saha. Nie? Takže pozrime sa najprv na Olivelov preklad. Podľa Olivela ide o podraďovacie súvetie so sťažnými zámenami. Teda jad je podľa neho to, čo. Saha explicitne nepredkladá. Podľa neho sa sťahuje na dýchanie za dýchaním. Pránasya, prána. V jeho preklade teda existuje akási ekvivalencia medzi tým, čo je sluchom za sluchom, myslením za myslením, rečou za rečou, zrakom za zrakom na jednej strane a dýchaním za dýchaním na druhej strane. Ako hovorí, to, čo je sluchom za sluchom, myslením za myslením, rečou za rečou, zrakom za zrakom, je tiež dýchaním za dýchaním. Ako som povedal, nemôžeme rozoberať filozoficky tieto texty, ale či je takáto ekvivalencia, ktorú on tu postuluje, otázne. Pravdou je však, že pokiaľ, čo som pozeral, takto túto mantru nechápu nejaký tradičný komentátor. Sanskrt je flektívny jazyk a preto má voľný slovosled. Slovo jad vo vete preto umožňuje konštruovať význam tejto vety a inak. Nasledovníci Madhu a Ramanuju vo veľmi významných filozofov jad chápu vo význame ja, teda zmenia rod zámena zo stredného na mužský. Viaceré slova tej mantre, šrotram, sluch, manas, mise, sú v sanskrite stredného rodu. Na to, aby korešpondovali so zámenom saha, znamenajúceho on, menia ho na mužský rod. Ranga Ramanuja, ako aj nasledovníci Madhu, túto mantru chápu takto. Ten, čo je sluchom sluchu, mysleho mysle, rečou reči, dýchom dýchu, zrakom zraku, je on. On znamená Boh, ktorý je predmetom otázky. Je to Brahma, na ktoré sa žiak pýta. Boh, Deva, v sanskrite mužského rodu. Ekvivalencia, ktorú konštruujú, vyzerá teda takto. Na jednej strane máme sluch sluchu, mysel mysle, reč reči, dých dýchu, zrak zraku a na druhej strane je on, čiže Brahma. Šankara má však úplne iný pohľad. Jad, slovo jad, podľa neho znamená keďže.
Čiže nejde o zámenom, ale o výslovku. A význam vety konštruuje úplne inak. Ide o úplne gramaticky legitímne vysvetlenie. Prvý verš mantry tak spolu s druhým veršom tvoria podľa neho jednu vetu. Takže si prečítajme ten jeho preklad ešte raz. Keďže on je sluchom sluchu, myslou mysle, rečou reči, dýchom dýchu, zrakom zraku, múdri ľudia, ktorí ho takto poznajú, oslobodia sa od zmyslov, vzdajú sa tohto sveta a stanú sa nesmrteľnými. Shankara pritom komentuje aj inú skutočnosť. Slovo váčam, ktoré tu vidíme to prvom riadku tej druhej mantry, sa očividne nachádza v akuzatíve. A preto tvrdí, že ho treba zmeniť na nominatív. Všetky ostatné slova, ktoré sú v mantre šrotram, sluch, manas, mysler a tak ďalej, sú totiž v nominatíve. Vák je reč nominatív. Váčam je reč akuzatív. Teda slovné spojenie váčoha váčam má gramaticky správne znieť váčoha vák. Tento príklad tiež ukazuje, že v Upanishadách sa možno stretnúť aj s takýmito gramatickými nezrovnalosťami. Ale nie sú veľmi časté, ale je to zaujímavý jav. Ďalší príklad. Uvedieme. V Upanishadách sa nachádza mnoho viet, ktoré pozostávajú z dvoch substantív v nominatíve, stojacich v apozícii. Nemôžno ich teda chápať ako subjektovo-predikatívne celky. Na problematickosť prekladu týchto nominálnych viet v Upanishadách poukázala švédska indologička Gunilla Grant-Eklund. Grant-Eklund vychádza z teórie aktuálneho vedného členenia a tieto substantíva identifikuje pojmami téma a réma, topic a comment v angličtine. Pri preklade do moderných jazykov tak môže dojsť k zmene poradia slov vo vete. Orivel konzistentne prekladá prvé slovo ako rému a druhé ako tému, aj napriek argumentácii Grant-Eklund, že sa tak nedá postupovať mechanicky. Pozrime sa na jednu takúto vetu, ktorá pochádza z Brihadaranyaka Upanishad. Vák vaj brahma. Vák je reč, vaj je častica, ktorá nemá nejaký zvláštny význam. A teda vetu môžeme preložiť reč je brahma. Olivel však mení to poradie tých dvoch substantív a vetu prekladá brahman je reč. Tento príklad nám ukazuje, že čitateľ prekladu by si mal uvedomiť, že do výslednej podoby prekladu vstupujú okrem filozofickej interpretácie faktory, ktoré sú dané rozdielnosťou jazykových systémov, ako aj aplikáciu určitých lingvistických teórií a ich pochopenie prekladateľov. Zamerajme sa ešte na tradičné indické interpretácie Upanishad. Prečo sú také rozdielne? Myslím si, že možno súhlasiť s jezuitským indologom Richardom de Smetom, ktorý tvrdí, že rozdiely v interpretáciách nie sú spôsobené rozdielnými argumentami, zakladajúcimi sa na textoch, či radikálnou nejednoznačnosťou textov, ale majú paratextuálny a predexegetický dôvod. To jest odlišnú koncepciu toho, čo je veta, čo robí a ako to robí. Indická tradícia rozoznáva dve významové roviny reči. Takzvaný primárny význam, mukhyartha, to je doslovný význam, a nepriamy, prenesený význam, lakshyartha. Napríklad v slovenčine slovo slnko vo svojom primárnom význame označuje nebeské teleso, vysielajúce do vesmíru teplo a svetlo. Ale v nepriamom prenesenom význame môže ísť o označenie bilej osoby. Brahma podľa Shankaru možno opísať prostredníctvom tohto nepriamého významu. Avšak na to, aby sme mohli niečo opísať nepriamo, musí tento predmet
zdieľať podobnú vlastnosť alebo črtu s predmetom, ktorého pomenovanie chceme použiť. A to je problém, lebo Brahma je jediné a nepodobné všetkému ostatnému, čo možno opísať slovami. Pre Šankaru je bez vlastností. Preto vlastnosti možno na Brahma len superponovať, mu nejako pripísať. Takéto vonkajšie pomenovanie sa nazýva upády, superpozícia. Brahma teda opisujú tieto superpozície, ktoré sa musia nakoniec negovať. Podobne ďalší významný filozof Ramanuja pristupoval k Upanishadám s vlastnou teóriou jazyka. Podľa neho slova opisujú Brahma prostredníctvom primárneho významu. Je presvedčený, že slova vyjadrujú skutočnosť. Slova sa vzťahujú na veci ako spojenie substancie vyšejšia a atribútu vyšejšana. Sanskritskí gramatici nazývajú túto štruktúru samadhyadhikaranya, čo možno preložiť ako vzťah koreferenciality. To je, rôzne slova môžu opisovať jednu a tú istú vec. Špecifikujú, vyšištajú rôzne odlišné pojmy, atribúty vyšejšana. Z toho teda pre Ramanuju vyplýva, že nejaká skutočnosť nemôže byť bez vlastnosti. A Brahma je špecifikované vyšišta teda s vlastnosťami. Vlastnú teóriu jazyka mal aj dualista Madhva. Podľa neho má Brahma vlastnosti, ktoré sa dajú vyjadriť slovami. Vyjadrujú ich prostredníctvom primárneho významu. Nevyjadrujú len niektoré slova, ale všetky slova. Samozrejme, myslím tým všetky slova vo Vedách. Čiže aj také, ktoré sa zdajú byť nevhodné. V skutočnosti neexistuje slovo, ktoré by nevyjadrovalo Brahma. Madhovi nasledovníci tak nehovoria len o funkciách slova sprostredkovajúcich primárny a prenesený význam mukhya vrti a lakshana vrti, ale aj o parama mukhya vrti, čiže o funkcii sprostredkovajúcej najvyšší či transcendentálny význam. Slovo Indra tak môže prostredníctvom primárneho významu mukhya vrti označovať jedno z božstiev vo Vedách, alebo prostredníctvom parama mukhya vrti označuje Brahma, ktorým je pre neho Višnu. Pozrime sa na jeden príklad, ktorý ilustruje tieto paratextuálne predpoklady. Ide o štvrtú mantru Ishopanishady. Sa tam hovorí Anejat Ekam Manaso Javiya. To môžeme preložiť ako je nehybný, jediný, rýchlejší než myseľ. Keď sa na to pozrieme, tak hneď vidíme tu proste určitý paradox z nášho pohľadu. Na jednej strane je nehybný, na druhej strane rýchly. Že poznáme filozofie, ktorých paradox zohral významnú úlohu. Tradiční interpretátori však popierajú, že tu dochádza k paradoxu, k protirečeniu. Napríklad Šankara v komentári píše, prečo sa tu o Brahma hovorí tak protichodne? Brahma je nechybné, no je aj rýchlejší ako mysel. Tento opis nie je chybný, ale sťahuje sa na Brahma bez superpozícií, ako aj na Brahma so superpozíciami upády. Keď sa o ňom hovorí ako o nehybnom, opisuje sa jeho skutočná povaha. Narayana, ktorý nasleduje Ramanuju, podáva nasledujúce vysvetlenie. Prekonanie tohto protirečenia spočíva v tom, že je mocný. V skutočnosti sa nehýbe, preto sa nachádza v dosahu mysli. To treba chápať, keď sa povie, že je rýchlejší než mysle. Zaujímavé vysvetlenie Madhu a jeho nasledovníku. On chápe koreň eč v slove a nejďat v zmysle triasť sa. Brahma sa netrasie, lebo je nebojácný. Neznamená to teda, že je nečinné. Preňho teda neexistuje v mantre vôbec žiadne protirečenie, lebo inak interpretuje slovo anejo. Tento príklad
neukazuje len to, ako riešia tradiční komentátori pociťované protirečenia, ale aj to, že hoci môžeme preložiť text Upanishady relatívne verne, potrebujeme nejaký filozofický rámec, ktorý nám ho pomôže uchopiť. Ak chceme týmto textom porozumieť, je otázne, aký má zmysel aplikovať rámce, ktorým sa indická tradícia vyhýba. Ide tu nepochybne aj o konflikt medzi vierou v odhalenie pôvodného významu a záujmom chápať texty tak, ako sa chápu po stáročia či tisícročia. Táto krátka a určite v mnohých ohľadoch nepostačujúca analýza metód interpretácie a prekladu Upanishad nutne vedie nielen k otázke, ale aj k naznačeniu odpovede, akú metódu som si zvolil pri prekladaní Upanishad a čiastočne aj prečo. Slovenský preklad Upanishad bude nasledovať Šankarovú interpretáciu. Dôvody môžem shrnúť nasledovne. Poprvé, Šankarové komentáre sú najstaršie dochované komentáre k týmto textom. Po druhé, tvoria základ všetkých ďalších interpretácií. Po tretie, ovplyvnili i spôsob, ako Upanishady vykladajú nielen Šankaroví oponenti, ale aj samotní indologovia, hoci to často nechcú priznať, ako na jednom mieste pripúšťa aj Olivel. A po štvrté, Šankara pritom používal výnimočnú metódu, ktorá spočívala vo vedomom superponovaní vlastností a symbolov na Brahma a ich následnej negácii. Z týchto dôvodov sa mi interpretácia Upanishad podľa Šankaru javí ako rozumná voľba, ako pristupovať k týmto textom, ktoré nechápem len ako historické dokumenty, ale ako filozofické texty. A teda myslím, že tu na tomto mieste robím koniec. Ďakujem vám za pozornosť. Rozumiem, že pre tých, ktorí sa zvlášť nezaoberajú indickou kultúrou, myslením a literatúrou, v prednáške zjavne odznelo mnoho nových vecí. Veľa ostalo len naznačené. No verím, že boli nastolené aj nejaké všeobecné otázky, o ktorých možno diskutovať, či na ne nejakým spôsobom reagovať. Samozrejme som pripravený odpovedať na otázky. Ďakujem vám za pozornosť.